Tak aj tu ďalší diel môjho Oka podcastu. Vítajte pri jeho sledovaní a počúvaní. A ja som rád, že dnes moje pozvanie prijal skvelý slovenský moderátor Jano Mečiar. Janíku, vítaj u nás. Ahoj. Tak nemal si to ďaleko dnes, pretože... Áno, som si len odbehol z tej vedľajšej budovy. Priamo z hlavného spravodajstva. Janíku, obdivujem na tebe tvoju uveriteľnosť, to, že keď mi tie správy podá človek ako si ty, tak naozaj verím do bodky a do písmenka každému jednému tvojmu výroku. Takže ako sa stalo to, že z Jana Mečiara, ktorý vyštudoval technologické zameranie, na vysokej škole sa stal známy slovenský moderátor? To je veľmi dlhá cesta. To nebolo len tak, že by som si zmyslel, že ja chcem byť moderátor, som sa prihlásil a oni ma zobrali. Ja som ešte na vysokej škole, tedy sa to volalo Slovenská vysoká škola technická SVŠT v Bratislave. Som sa dostal do internátneho rozhlasového štúdia, lebo ma bavila hudba, ale v zmysle konzumácie, nie ako tý, že na niečo hrať a tak ďalej. No a tam ma chytilo taká tá rádiová práca. Tam som sa naučil veľa vecí, naozaj, že to internátne rozhlasové štúdio mi dalo veľmi veľa. A to bolo v prvej polovici 90. rokov a vtedy na Slovensku zažívali rozmach také tie malé všelijaké regionálne rády a pomaly v každom väčšom meste bolo minimálne jedno. A naskytla sa mi možnosť ísť do Komárna, respektíve, no ono malo sídlo v Komárne, ale štúdia sme mali vo Svetom Petri. Volalo sa to Rádio Lokál FM a tam som začal svoju rádiovú kariéru, ktorá trvala až do, tuším, 2008. alebo 2009. roku. Postupne som prešiel mnohé ďalšie rádia. No a keď som pracoval v tom poslednom rádiu, tak z hodou okolností Braňo Ondruš sa vtedy rozhodol, že ide do politiky, takže odchádza zo spravodajstva. A uvoľnilo sa miesto. Áno, lebo keby neodišiel, tak je tam podľa mňa dodnes a tým pádom ja tam nie som. Takže tam do veľkej miery zohralo úlohu šťastie. Šéf spravodajstva ma počúval vo fitku ráno, keď chodil do fitka, tak ma počul, tak cez známych ma kontaktoval, že aby som sa prišiel ukázať, tak som sa prišiel ukázať. Niečo sme vyskúšali a nakoniec vybrali mňa. A odvtedy sa ma nevedia zbaviť. Niekto mi raz povedal, že moderovanie to je ako lietanie, že jednoducho, keď čakáš na tú svoju červenú, kedy máš začať, že to sú stavy, kedy zažívaš doslova infarktový nejaký pocit. Ako je to u teba? Ako si sa ty s týmto vyrovnal? Na začiatku to tak bolo. Na prvé vysielanie si dodnes pamätám s Adrianou Kmotrikovou. Ja som myslel, že zomriem. Aj sme si to skúšali predtým, týždeň sme vysielali do steny a tak ďalej. Ale keď už to išlo naozaj, tak ja som mal tak strašidelný stres, že to si neviete predstaviť, fakt, že pomaly celý týždeň som pri tom trpel, ale postupne si to človek si na to zvykne, dostane sa do nejakého, nechcem povedať, že stereotypu, ale navykne si jednoducho na to, takže dnes už to vôbec tak neberiem. Sú situácie, keď sa tak obzrieš, že tie brepty naozaj stáli za to, že toto bolo niečo pamätné, čo potom kolovalo internetom? Ja myslím, že aj u teba v relácii sme to púšťali vtedy, čo som chcel priniesť do novín o 12. takú informáciu o, myslím, Costa Concordia, to bola tá potopená loď. Som sa nadýchol, rozkašľal a nepovedal som ani pol slova. Andrea sa mi snažila pomôcť, lenže ona nevedela, čo chcem povedať. Čiže celý ten vstup bol o tom, že som kašľal, dusil som sa a nakoniec sme to ukončili. Mnohí mladí začínajúci moderátori sa pýtajú tých ostrieľaných, že čo treba robiť preto, aby sa človek stal známym a dobrým moderátorom. Máš ty nejaké také barvičky pomocné, ktoré by si im chcel posunúť? Určite rádio. Tam človek sa toho naučí veľmi veľa. Nemusí to byť zrovna hneď nejaké celoslovenské veľké rádio. Treba si, aspoň teda ja si myslím, že odkrútiť túto rádiovú časť, lebo to človeku dá naozaj, že veľmi veľa takéto, lebo tam to rádio je také voľné, a človek sa musí dosť často improvizovať a rozprávať len tak z hlavy a rozprávať, aby sa vyrozprával v tom rádiu a potom sa dá postúpiť trošičku ďalej. Rodákom si z Trnavy, teda mám správne informácie. Bojoval si aj s tým takým povestným trnavským akcentom? Samozrejme, jasne. Lebo nie je to počuť. Ja som sa musel veľmi zodpovedne naučiť rozprávať po slovensky, lebo ja som vyprával po trnavsky, tak ako sa... Tak jak sa patrí. Tak jeden politik takto vypráva, presne. No. Čiže toto bolo naozaj, že musel som sa učiť. Čítal som texty sám sebe si nahlas.
chytil som noviny, vtedy ešte boli papierové noviny, ja viem, že sú aj teraz, ale už teda ich menej. A čítal som do mŕtva, dookola slovenský text, aj som sa nahrával pri tom, aby som sa počul. A postupne si človek osvojí tú spisovnú slovenčinu. No a teraz mi povedz, ako vznikol projekt alebo formát vedeckého spektra a technologického spektra Jana Mečiara. Vieš čo, toto vzniklo v Rádiu Twist ešte v 99. roku. Ja som od 1. januára 99 tam nastúpil. Išiel som tam z Trnavského rádia Forte. Už ani jedno, ani druhé neexistuje. A už v tom Rádiu Forte som mal takú hodinovku, že zaujímavosti zo sveta vedy a techniky. Vtedy sa to zháňalo takým všelijakým spôsobom, lebo internet to bol absolútne v plienkach. Čiže to sa muselo z nejakých časopisov, kníh a tak ďalej. To bola taká hodinovka, že pesnička, 3 minúty som rozprával, niečo, čo bolo podľa mňa zaujímavé, zase pesnička a tak ďalej. A s tým som prišiel do Twistu, vtedy tam bol programový riaditeľ Ľuboš Machaj, dnešný šéf RTVS. A s ním sme spolu vymysleli, ako by som to povedal, stráviteľnejšiu formu toho spektra, že teda nie je takto, že hodinu budeš rozprávať a viesť monológy, ako, koho to bude zaujímať. Tam sme vymysleli tú formu, že to bude každodenná malá rubrika, vtedy to bola taká že trojminútovka a každý deň som dával dokopy. Vtedy už ten internet sa rozbehol, aj tam bol lepší prístup k tomu internetu, čiže postupne to získalo takú formu rozhlasovej trojminútovky, kde boli každý deň nejaké zaujímavosti zo sveta vedy a techniky. No a keď som prišiel sem do televízie, tak tu na to priestor nebol, samozrejme, kde dáš nejakú trojminútovú reláciu v normálnej komerčnej televízii, ale keď sa začali robiť ranné noviny, tak spolu s režisérom Marcelom Belišom, respektíve on prišiel s tým za ním, že počuje, že mohli by sme takéto niečo urobiť. A ja som popremýšľal, mohli, ono by sa to dalo. A dá sa to, už to ide, ja neviem, 5 rokov, alebo koľko to ide. No ja som pravidelným divákom a poslucháčom technických spektier, keď to poviem. Čo teba zaujalo, povedzme, na tom všetkom vlastne progrese v rámci vedy, techniky, čo si teda mal možnosť nejak odprezentovať v rámci týchto tvojich mini show? Ja dodnes spomínam, ešte, to bolo ešte myslím v tom Rádiu Forte v tej prvej polovici, v 90. rokoch, tam som mal takú zaujímavosť, že v Japonsku vyvinuli taký špeciálny optický disk, vtedy boli CDčka, akože normálna vec, ktoré mali kapacitu nejakých 700 MB pri najlepšom a oni tam vymysleli taký disk, že to malo dve vrstvy a dalo sa tam 9 GB zahrať. Neuveriteľná kapacita, na tú dobu to bolo niečo neuveriteľné a potom sa z toho vykluli DVDčka, ktoré sú dnes už mŕtve samozrejme, ale vtedy to bolo úplne že obrovský pokrok. Ty si naozaj osobnosť všestranná. Keď sem tam chodím, mám teda do Jojky, tak na chodbe, teda v hlavnom spravodajstve, je tvoja športová obuv. Počkaj, je Matej, to nie je moja. Ja som na fotografii pod tým. No tak ja som si myslel, že to je tvoja športová obuv. Nie. No tak beriem späť. Tú fotografiu, keď videl svojho času šéf, tak pozera na tú fotku, že a je pekné, že my zamestnávame zdravotne znevýhodnených. Tak ale aby som teda uviedol veci na pravú mieru, ty si vášnivý bežec, triatlonista, dobre som to povedal. Vieš čo, ja sa neodvážim označiť sa za triatlonista. Tu minulý rok som dal zo pár triatlonov, tento rok mi nevyšiel ani jeden. Nie, že by nebol čas na to, ale nemal som čas si to natrénovať. Lebo tam potrebuješ, plávanie je v pohode, to by som dal bez problému, aj by som to nejako odkrivkal, čo sa týka behu, ale na bicykel nemám absolútne čas. Pre teba je vyslovene beh asi o tom pocite relaxu, dokážeš vypnúť z toho stresu, alebo sú to aj nejaké potom zdravotné iné benefity, ktoré by si nám teda chcel odporúčať? Určite, keď bola pandémia, tak tam boli obmedzené možnosti toho pohybu. Ja chodím každý rok pekne, tak ako sa patrí na človeka v pokročilom veku, na zdravotné prehliadky, také kontroly. A normálne, keď bolo toho pohybu málo, tak som išiel som na kontrolu, tak zlý cholesterol, všetko možné, čo mohlo byť, bolo zlé, lebo som sa nehýbal. Potom som sa začal hýbať, potom sa to rozbehlo a všetko dobre. Čiže ono to naozaj, že má nejaký zmysel, ten pohyb. Človek si musí nájsť tú najlepšiu formu, ktorá mu najviac vyhovuje. No a teraz premostím. Prednedávno sme sa stretli v rámci Košíc na
výstave veteránov a kto vám nesedel v jednom z nich? Náš Janko Mečiar. Takže áno, áno. Ty a staré auta. Ja. Ako vznikol tento životný príbeh? Tento životný príbeh sa tiež datuje, tuším, už 20 rokov dozadu. Tu v Bratislave zorganizovali American Classic Rally, sa to volalo. To bolo také stretnutie a jazda amerických veteránov. A keďže Twist bol mediálny partner, tak mňa poslali, že choď, budeš tam sa voziť s americkým autom, a ako náhle som do toho sadol, tak ma to chytilo za srdce a už nepustilo. No a prezrať, čoho si vlastníkom v rámci veteránov? No, máme jeden Chevrolet Corvette zo 79. roku, to je taký cukríček, krásne, nádherné auto, dizajnové, úplne, že úžasné tvary, akurát veľmi zle sa na tom jazdí. To je tak nepohodlné auto, že to naozaj, že možno do mesta zamachrovať a potom ho zase skovať do garáže. A potom máme Oldsmobile Toronado zo 78. roku a to je zase obývačka na kolesách. To je fakt, že... To sú tam americké auta. Áno, tam sedíš v kresle, áno, tam sedíš ako v obývačke na gauči. A si mal možnosť s týmito autami trošku precestovať Európu? Alebo Európu nie. My sa obmedzujeme na slovenské akcie. Nedá sa všetko stíhať, lebo keď je táto veteránska sezóna, tak máš každý víkend pomaly tri akcie, že si musíš vyberať. A mali sme jeden rok taký, že sme sa hnali od jednej do druhej a potom sme boli úplne že vyšťavení z toho, tak sme to trošku obmedzili. Veľmi radi chodíme na východ, na tú košickú akciu, kde sme sa stretli, do Michaloviec, kde sa robí Zemplín Veterán Rally, tam nám je najlepšie. Si otcom troch detí. Čo tvoje deti a moderovanie, alebo povedzme, zdedili niečo po svojom otcovi z tých všetkých tvojich vlastne aktivít, ktoré máš v živote? Vieš čo, starší syn a dcéra, ktorá je stredná, ani veľmi nie. Z dcéry bude policajtka. Už pomaličky končí policajnú akadémiu. Ten starší syn sa vrhol na podnikanie v gastre. Si otvoril svoj vlastný bar. Ale ten najmladší, už má, počkaj, teraz aby som nepovedal nejakú hlúposť, 20, koľko to bude, má 21 rokov, tuším. Tak dospelý chlap. Áno, dospelý chlap. Tak ten už v rámci brigád v kine robí také, že uvádza filmy, neviem, pre deti trebárs, alebo sa tam robia také pánske jazdy. Teraz, ako nastúpil na univerzitu, tak sa snaží dostať do rady a tak ďalej. Čiže jeho to asi do istej miery možno aj chytilo trošku. Ja o tebe viem, že ty si takisto aj vášnivý vyznávač kvalitných filmov, kinematografie, takisto veľa čítaš, tak porad nám všetkým, ktorí možno čítame menej ako ty, čo momentálne letí. Čo momentálne letí, vieš čo, ale ja čítam také žánre, ktoré že nie sú úplne taký ten hlavný prúd. Ja mám rád sci-fi, horory, literatúru faktu, historickú trebárs a tak ďalej, čiže neviem, čo by som vedel také poradiť, lebo to sú také dosť pochmurné, depresívne veci. U mňa je stálica napríklad Stephen King. On už napísal, hádam, 50 kníh, minimálne teda desiatky ich vyšli aj v slovenčine a v češtine. A dá sa povedať, že čo napíše, to sa dá čítať jedným dýchom. Keď sme tu mali nedávno koncert s kapelou Čechomor, tak si teda tak obdivne vzliadal k Karlovi Holasovi a Frantovi Černému. Takže ty a tvoja láska k Čechomoru, dokonca keď si bol súčasťou našej show Všetko, čo mám rád, tak si spieval. Ste ma prinúti, áno, ste ma prinúti. Když jsem nezahynul, když ta vojna byla, také nezahynul, také nezahynul, když už pominula. Nebudem to opakovať. Vtedy som mal, chvala Bohu, teba a Števa za chrbtom, ktorí ste to ťahali. No, Čechomor, k tomu som prišiel, keď vydali album Promnený v tej symfonickej verzii. Ja mám rád takéto trošku pompezné hudobné žánre, nielen to, čo robí Čechomor, treba za heavy metal so symfonickým orchestrom, to sú absolútne skvelé zážitky. Na prvý pohľad nespojiteľné fúzie. Ale to fakt, že to stojí za to. No a tam ma to chytilo za srdce a odtedy ich akože priebežne sledujem. A aj na koncerty som chodieval ešte, keď dokonca s tým orchestrom hrali v Bratislave. Tú verziu albumu Promnený hrali pekne so symfonickým orchestrom, bolo to super. Tak v tom si naozaj veľmi rozumieme, pretože aj ja som vášnivý fanúšikom kapely Čechomor a vyslovene tento album je jeden z mojich top obľúbených. Čo je pre teba možno takým najväčším relaxom, keď potrebuješ vypnúť po tom všetkom penze informácie, ktoré v hlave máš, po odvysielaní hlavného spravodajstva, potrebuješ relaxovať? Čo je pre teba že úplne že najväčší relax? Možno manuálna práca.
dá sa povedať, že... Tak čo napríklad? Aj teraz som napríklad odbehol, som pred chvíľkou som ešte držal vŕtačku v ruke, som si doma upravoval poličky, aby sa mi mal, aby som mal kam dať knihy. Pustil som sa trebárs do stavby záhradného domčeka, teda pustil, ja som to pripravil a mamin muž to murovanie, to hlavné murovanie to robí on, lebo na to by som si netrúfol. Ale trebárs aj práca s drevom ma baví, alebo respektíve by ma bavila, keby som mal na to čas. Obrábanie kovov by ma bavilo, keby som na to mal čas a takéto veci. To by bolo super. A neľutuješ niekedy, že si sa teda nevydal aj v šľapajách tej tvojej strojárskej nejakej kariéry, ktorú si teda aj vyštudoval? Ale áno, vyštudoval, ale vieš čo, a nie. Mňa baví aj toto, čo robím, samozrejme, lebo toto, čo robím ja, nielen ja, aj my ostatní, to sa nedá robiť, keď to človeka nebaví. To by ho veľmi rýchlo omrzelo, začalo by mu to liesť na nervy. Lebo niekedy je toho naozaj, že vyššie hlavy, že niekedy to naozaj nie je zábava, že sú to povinnosti a je veľa tých povinností, ale keď to človeka baví, tak to prežije. Jano, tvoje aktivity sú naozaj širokospektrálne, povedal by som. Existuje nejaký taký univerzálny recept Jana Mečiara na to, ako žiť tento život plnohodnotne a spokojne? Ja by som povedal, že veľmi sa nad ním nezamýšľať. Robiť to, čo človeka baví, to hovorím inak aj svojim deťom, že samozrejme je dôležité, aby si človek mal nejakú solidnú obživu, akože zarobil si peniaze a tak ďalej, ale musíš robiť to, čo ťa baví. Bez ohľadu na to, či na tom zbohatneš, alebo na tom len tak nejak normálne žiješ. To potom človeka naplní a potom všetko ostatné je celkom fajn. Dosial si to v živote naozaj veľmi, veľmi veľa. Braví sa, že človek, ktorý prestane snívať, stráca zmysel žiť. Máš ty ešte nejaké také svoje profesné a ľudské sny? Profesné, ťažko povedať, že kam by som sa vedel odtiaľ to ešte. Možno, že... tak to je asi nezmysel. BBC, CNN. To už som, myslím, toto dávno zmeškal, to by som musel ako 20-tník začať tvrdo na cudzom jazyku makať. Ale možno skôr, ako keď hovorím sen, trošku hĺbšie, nie že hĺbšie, trošku viac času alebo priestoru venovať tej vede a technike v televízii. Že takto mi to spektrum a aj to, čo chodí na JOJ24, to spektrum 24, to je stále taký, že na kolene to robíme dvaja, že také nadšenie, robíme to ako nadšenci. Ale že mať normálne, že vážnu, profesionálnu redakciu a venovať sa len takýmto veciam, to by bolo super. Tak ja ti silno držím palce, nech sa splnia možno aj tieto tvoje sny, ale hlavne chcem ti poďakovať za teba, za to, že robíš tento svet hodnotnejším a ja som tvojim veľkým fanúšikom, tak verím, že nie len ja, ale aj mnohí, mnohí ďalší poslucháči a diváci si v tejto chvíli prišli na svoje. Ďakujem za tvoj čas, ďakujem za to, že si bol súčasťou môjho Oka podcastu a silno ti držím v živote palce. Ďakujem veľmi pekne.